Nemocnica svätého Jakuba v Bardejove s účinnosťou od 20. januára 2024 vydala zákaz návštev na všetkých lôžkových oddeleniach nemocnice z dôvodu chrípkovej epidémie. Od 1. januára sa rozširuje okruh lekárov, ktorí budú povinne vystavovať elektronickú dočasnú PN-ku. Okrem súčasnosti oprávnených všeobecných lekárov, gynekológov a lekárov ústavnej zdravotnej starostlivosti sa do systému od nového roka zapájajú aj ambulantní lekári, špecialisti, vrátane lekárov poskytujúcich zubno-lekársku starostlivosť. Európske voľby 2024 sa budú konať v dňoch 6. až 9. júna. Na Slovensku to bude v sobotu 8. júna. Právo voliť majú všetci občania Európskej únie s trvalým pobytom v Slovenskej republike, ktorí v termíne konania volieb dovršili 18 rokov. Voliči na Slovensku budú v roku 2024 voliť 15 poslancov Európskeho parlamentu, o jedného viac ako vo voľbách v roku 2019.